Bratia a sestry, možno tak nevypadám, ale mám rád diskusie o ťažkých témach. O hlbokých otázkach života. Niekedy mi stačí, keď si len tak potichu prisadnem k takému rozhovoru a nemusím sa ani nutne zúčastniť. A keď čítam túto knihu, tak vidím, že aj Pán Ježiš viedol rozhovory podobným spôsobom. A jeden z týchto rozhovorov by som s vami rád otvoril. Ide o dialog Piláta s Ježišom o jednej z najdôležitejších otázok, aké si môžeme položiť. Ide o otázku, čo je pravda. Túto možno trošku filozofickú otázku si kladú ľudia už od nepamäti. Ale je vôbec možné nájsť pravdu? A keď ju nájdeme, tak ako ju rozoznáme od nepravdy? Existuje absolútna pravda? Alebo len relatívna? Tento nezvyčajný rozhovor Ježiša s Pilátom nájdeme v Evanjeliu Jána u očitého svedka, a to v 18. kapitole od 28. verša. Takže ak chcete, môžete si spolu so mnou otvoriť Evanjelium Jána, 18. kapitolu, 28. verš. Od Kajfáša odviedli Ježiša do vládnej budovy. Bolo včas ráno. Oni však nevošli do vládnej budovy, aby sa nepoškvrnili a aby mohli jesť veľkonočného baránka. Pilát teda vyšiel von k ním a opýtal sa, akú žalobu vznášate proti tomuto človeku? Odpovedali mu, keby nebol zločincom, nevydávali by sme ti ho. A Pilát im odpovedal, vezmite si ho a súďte ho podľa svojho zákona. Židia mu na to, my nemáme právo nikoho usmrtiť. Aby sa naplnilo Ježišovo slovo, ktorým naznačil, akou smrťou má zomrieť. Pilát teda vošiel do vládnej budovy, predvodal si Ježiša a opýtal sa ho, ty si král Židov? A Ježiš odpovedal, hovoríš to sám od seba, alebo ti to o mne povedali iní? Pilát odpovedal, vari som ja Žid? Tvoj národ a veľkňazi mi ťa vydali. Čo si vykonal? Ježiš odpovedal, moje kráľovstvo nie je z tohto sveta. Keby moje kráľovstvo bolo z tohto sveta, moji služobníci by sa za mňa bili, aby som nebol vydaný Židom, lenže moje kráľovstvo nie je odtiaľto. Na tomu Pilát povedal, tak predsa si král? Ježiš odpovedal, ty hovoríš, že som král. Ja som sa na to narodil a na to som prišiel na svet, aby som vydal svedectvo pravde. Každý, kto je z pravdy, počuje môj hlas. Pilát mu povedal, čo je pravda? Ako to povedal, opäť vyšiel k Židom a vyhlásil pred nimi, ja na ňom nenachádzam nejakú vinu. Je však u vás zvykom, že vám na Veľkú noc prepúšťam jedného väzňa. Chcete teda, aby som vám prepustil kráľa Židov? Oni znova skrikli, nie toho, ale Barabáša. Je zaujímavé, že veľmi dôležitú úlohu v posledných chvíľach Pána Ježiša zohráva Pilát. Človek, ktorý ani nie je Žid. Je to rímsky pohan, vojak, politik. Pilát sa však dostáva do krajiny pravého Boha. A predtým, než sa stretne s Pánom Ježišom, tak prežíva v tej krajine 6 rokov. A za ten čas sa už určite dozvedel veľa o pravom Hospodinovi. Pilát bol prokurátor s početným vojskom po svojom boku. Mal možnosť rozhodovať o veciach politických, ale takisto o živote a smrti prakticky kohokoľvek. On jediný mohol zmeniť rozsudok Sanhedrinu. V skorých ranných hodinách k nemu prichádza dav so spútaným človekom. Prichádzajú medzi 3. a 6. hodinou rannou. Takže Pilát nemá náladu a ani chuť sa zaoberať týmto prípadom. Vezmite si ho vy a súďte ho podľa svojho zákona.
My nemáme právo nikoho usmrtiť, odpovedajú. Usmrtiť? Kto je tento muž, pre ktorého je mesto hore nohami? Pilát si začína uvedomovať, že sa nejedná o triviálnu záležitosť. Obžalovaný bol Ježiš Kristus, o ktorom ako prokurátor Ríma, ktorý mal všetko pod palcom, musel počuť. Pretože o jeho slavnostnom príchode do mesta, o jeho zázrakoch počul predsa každý. Pilát sa chce dozvedieť, o čo ide, ale počuje iba obžalobu od závistlivých, zaujatých Židov. A som presvedčený, že títo Židia pre ňoho neboli neznáme tváre a podlo a zákerne sa nezachovali poprvýkrát. A tak chce vypočuť Ježiša osobne. Odoberá sa s ním na súkromný rozhovor preč od hluku kričiaceho davu. A tu sa odohráva veľmi nevšedný a hlboký rozhovor. Pilát mal tú prednosť stretnúť sa s pánom Ježišom osobne. Dokonca sa s ním rozprával. Čo by sme my za to dali? Ale on to možno vnímal naopak. Že Ježiš bude šťastný, že sa s ním rozpráva. Že ho bude prosiť na kolenách, aby mu zachránil jeho život. V Evanjeliu Matúša sa píše, že na otázku nepočuješ, čo všetko svedčia proti tebe, tak na túto otázku pán Ježiš neodpovedá ani jediným slovom. Pre Piláta aj pre nás je to ťažko predstaviteľné. Ale Ježiš sa nepotreboval obhajovať. Ja si dovolím citovať Cestu lásky od Ellen Whiteovej. Pilát sa letmo pozrel na Ježišových žalobcov, ale potom sa úprene zahľadel na Ježiša. Videl už všelijakých zločincov, ale ešte nikdy predtým pred ním nestal človek, z ktorého by vyžarovala taká láskavosť a ušľachtilosť. V jeho tvári nevidel ani náznak viny, ustrašenosti, vyzývavosti či vzdoru. Videl muža, ktorý sa správal pokojne a dôstojne. V jeho tvári nebol ani náznak zločinnosti, naopak mal v sebe niečo nebeské. Kto je tento človek? A na zvedavosti Piláta pridala ešte jeho žena, ktorá po sluhoch mu odkázala: nemaj nič s týmto spravodlivým, veľa som vytrpela vo svojom sne. Ty si král Židov? Pýta sa. Pretože pohľad na Ježiša nedával znať, že by bol z urodzených pomerov. Pán Ježiš sa schválne narodil do jednoduchých chudobných pomerov, aby neprilákal k sebe ľudí z nesprávneho dôvodu. Ako náhle však Ježiš začne rozprávať, ako náhle sa stretne očami, pohľadom so svojím dieťaťom, tak si každý človek uvedomí, že je na tom niečo zvláštne, niečo nie z tohto sveta. A v tom Ježiš poprvýkrát prehovorí: hovoríš to sám od seba? Chceš naozaj vedieť, kto som? A túto otázku Pilát nečakal, on je prekvapený a snaží sa skryť svoj záujem a len odvrkne: tvoji kňazi, tvoj národ. Čo si vykonal? Moje kráľovstvo nie je z tohto sveta, odpovedá Ježiš. Pilát však nemá čas na kľudný rozhovor. Naopak prežíva veľký tlak od vplyvných vodcov Izraela. A od nich počuje rôzne žaloby. Väčšinou nepravdivé, scestné, ale jedna z tých žalôb je, že Ježiš sa vydáva za Božieho syna. Čo mu v tej chvíli asi prebehlo hlavou? Prelakol sa, píše evanjelista. Môže to byť naozaj Boží syn? Rozhovor pokračuje. Ty hovoríš, že som král. Ja som sa na to narodil a na to som prišiel na svet, aby som vydal svedectvo pravde. Každý, kto je z pravdy, počuje môj hlas. Takéto stretnutie, takýto rozhovor Pilát určite nečakal. Aj napriek zlému načasovaniu sa medzi nimi odohráva veľmi
Intimný rozhovor. Čo je to pravda? Pýta sa Pilát. Kladie otázku, ktorú si musí v nejakej časti života položiť každý človek. Pilát nebol ani náhodou nejakým vzorným a dobrým sudcom, ale v tejto chvíli sa prejavila dobrá stránka jeho charakteru. A kňazi si to všimli a preto na neho naliehajú stále viac a viac. Musel konať rýchlo, sviatky sa blížili a celé nádvorie bolo plné ľudí, ktorí kričali ukrižuj, ukrižuj. Neuveriteľná krutosť, zlomyselnosť. A on sa pokúša Ježiša oslobodiť rôznymi spôsobmi. Najprv ho posiela Herodesovi, snaží sa ho zastávať, ponúka, že prepustí jedného z väzňov, dokonca ho necháva zbičovať, snad sa zľutujú. Ale nič nezastaví bezcitný dav. Ohrozí pokoj v meste kvôli jednému človeku? Popravde ukončiť tento proces bez nejakých komplikácií bolo aj v jeho záujme. Za jeho vlády bolo totiž niekoľko napätých situácií s vodcami Izraela. Keď napríklad nechal postaviť akvadukt z chrámových peňazí, alebo nechal priniesť podobizne cisára na židovské sväté miesta, ako spomína historik Jozefus Flavius. A aj preto sa na neho viackrát sťažovali u cisára. Ďalšie problémy už nepotreboval. Možno by prišiel o svoje postavenie, kariéru, možno hlavu. Pilát tlak nevydrží, necháva sa zmanipulovať k odsúdeniu a poprave Ježiša Krista. Umýva si ruky, ale pritom necháva šliapať po pravde a po nevinnom. Ježiš však nebol ukrižovaný kvôli tomu, že ho Pilát nezachránil. Ježiš bol ukrižovaný kvôli tomu, aby mal Pilát večný život. Ale on si ani len nevypočuje odpoveď na svoju dôležitú otázku, čo je to pravda. Niekedy nám stojí pravda priamo pred našimi očami, ale my ako keby ju nechceme vidieť, alebo ju z nejakého dôvodu prehliadame. On nevidí, že pravdou je, že pred ním stojí král kráľov, proti ktorému on nemá nejakú moc, okrem tej, ktorá mu bola daná. On nevidí, že on je ten, ktorý môže z toho rozhovoru získať. Že toto je ten najdôležitejší rozhovor, aký vo svojom živote kedy viedol. Že pred ním stojí odsúdený muž, ktorý je cesta, pravda a život. Na ničom inom nezáleží. Ale ako by tento rozhovor nebol ani dokončený. A ja som presvedčený, že tento rozhovor sa Pilátovi prehrával do konca jeho života vždy znova a znova. Hlavne preto, že aj ďalšie roky musel počuť zvesť o jeho zmrtvých staní, o úžasných príbehoch jeho učeníkoch, ktorí zvestujú toto nové posolstvo do celého vtedajšieho sveta. Ale aj keď sa nám zdá, že Pilátovi záleží na tom, čo je pravda, tak keď sa má postaviť na stranu pravdy, tak sa to nedieje. A podľa historikov končí svoj život vynútenou samovraždou z octi o niekoľko rokov neskôr. Akú rolu hrá pravda v našom živote? Kto za pravdu horí? Znie jedna slovenská báseň. A čo vy? Hovoríte ľuďom vždy pravdu? Páči sa mi výrok, hovor v živote pravdu, lebo ju povie niekto za teba. Tiež sa hovorí, že keď chcete počuť pravdu, tak sa spýtajte dieťaťa. Moja mama mi rozprávala príbeh z môjho detstva. Keď som bol malý chlapec, mal som asi 8 rokov, tak som v škole povedal, že sme kúpili 20-kilogramové balenie prasieho prášku. Z nejakého dôvodu mi to prišlo zaujímavé alebo netradičné. A pri inej príležitosti to môj spolužiak spomenul učiteľke a ona na to odvrkla 20 kilogramov. To neexistuje, také veľké balenia sa nepredávajú. A on na to zareagoval. To je určite pravda, lebo Lukáš nikdy neklame. A moja mama
to tak s hrdosťou prijala na tom rodičovskom stretnutí. Ale pravda je, že dnes Lukáš už klame. Zahmlieva, hovorí polopravdy. A keby to asi bolo, keby sme hovorili iba pravdu. Bola o tom natočená aj komédia. Bolo by však naivné myslieť si, že to tak vo svete funguje. Možno si dokonca spomeniete, kedy naposledy vás niekto nepekne oklamal. Dávame si vždy veľký pozor, keď ideme kupovať niečo, čo má väčšiu hodnotu, napríklad ojazdené auto, alebo keď vám zavolá nejaký váš známy, ktorý je investor a presvieča vás, aby ste vaše úspory celoživotné do niečoho investovali. Kde sa dnes môžeme spoľahnúť na to, že budeme počuť čistú pravdu? Alebo ako sa hovorí, kde vám nalejú čistého vína? Je to toto miesto, kazateľňa? Sú to správy večer o 7 hodine? Je to Facebook? Sú to letáky predvolebných kampaní politických strán? Akú máte skúsenosť s vašou GPS-kou? Môžete jej 100% dôverovať? Keď niekedy počúvam diskusie na rôzne témy, tak mi to príde až vtipné, pretože mnoho ľudí funguje takým spôsobom, že to, čo čítali alebo počuli naposledy, tak to je pravda. Pred mesiacom som čítal, že je nezdravé jesť živočíšne maslo, ale včera dávali v televízii, že zdravé to je. Ľudia neporovnávajú, nepátrajú, len prijímajú tú poslednú informáciu ako pravdivú. Alebo umelá inteligencia, s ktorou pracujeme v práci. Tá začína hrať čoraz väčšiu rolu v životoch ľudí. A má obrovský vplyv už dnes. Nie každý si vie overiť, či je informácia, ktorú dostane, pravdivá. A nie každému sa to chce. A v otázke viery v Pána Boha tam to platí možno dokonca dvojnásobne. No a ako vnímajú pravdu ľudia okolo nás? Niekto vám povie, ja verím len tomu, čo dokázala veda. Stretli ste sa s tým niekedy? Ale viete o tom, že ani veda vám nezaručí pravdu? Je mnoho prípadov, kedy veda časom zistila, že sa mýlila. V niektorých prípadoch šlo len o nejaké malé upravenie a v niektorých prípadoch sa zistil pravý opak. Napríklad slávny Galileo z časov sa Zemegulou spred 500 rokov. Alebo zo súčasnosti, že nič nie je rýchlejšie ako rýchlosť svetla. A pritom rýchlosť svetla sa dokáže spomaliť. Našiel som asi 60 vedeckých teórií, ktoré dnes už neplatia. Z oblasti biológie, chémie, fyziky, astronómie, geografie. Možno si spomeniete na jednu teóriu, ktorá sa dnes učí v školách, že sme vznikli náhodou a z opice. To je vraj takisto veda. História, ktorú sme sa učili v škole, ani tým si nemôžeme byť istí. Pretože históriu píšu víťazi, tí, ktorí práve vládnu. Preto napríklad sa zistilo až po rokoch, čo sa stalo v Černobyle. Pretože vtedajšia vláda to zamietla pod koberec. Takže ani vede, ani histórii nemôžeme slepo dôverovať. Niekto ďalší vám zase povie, pre mňa je pravda to, čo prežijem ja sám. A to mi nikto nemôže vyvrátiť. Možno poznáte takýchto ľudí, ktorí prežili nejakú silnú skúsenosť. Napríklad klinickú smrť. Svetlo na konci tunela, veľmi príjemné pocity a naopak také vytriezvenie, keď sa vrátili späť do reality. Ale dnes je to vedecky vysvetlené, pretože to nie je tak úplne, ako to tí ľudia opisujú, pretože mozog v tej chvíli ešte stále pracuje.
ešte stále funguje. Takže ani vlastným subjektívnym zážitkom nemôžeme veriť. Podobne, keď vám niekto povie, že sa rozprával s mŕtvými. My predsa vieme, že to nie je možné. Pravda je to, čo cítim, povie ďalší človek. Preto sme mali na olympiáde v Tokiu po prvýkrát v histórii mužského atleta v ženskej disciplíne vzpierania. Pretože on sa po operácii cíti ako žena. To je pre neho pravda. Pocity a emócie tiež môžu byť zavádzajúce, pretože aj Jeremiáš píše, že najklamlivejšie je ľudské srdce. 70% mladých ľudí do 25 rokov podľa jednej ankety z magazínu Invisible Generation neverí v absolútnu pravdu, ale len v pravdu relatívnu. Relatívna pravda je neúplná, čiastočná, zmeniteľná, ale absolútna pravda na druhej strane, tá je nemenná, plne vyčerpávajúca, všetko presahujúca. A mladí ľudia veria v relatívnu pravdu, v to, že každý má tú svoju. A keď niekomu poviete, že nemá pravdu a vy ju máte, tak ste možno príliš ofenzívni. A mali by ste byť radšej ticho. Preto je na mnohých vysokých školách západných krajín prakticky nemožné verejne a otvorene hovoriť o chulostivých otázkach. O protichodných názoroch a diskutovať o tom. Hlavne ak sa jedná o chulostivú otázku typu rasizmus, sexuálna orientácia, pohlavie a podobne. Ja som si toto kázanie pripravoval ešte, keď bol COVID. Vtedy tá otázka pravdy vo mne hodne pôsobila. Ale pred pár týždňami, keď bol atentát na Charlieho Kirka, tak sa mi to znovu otvorilo. Možno ste to zaregistrovali v médiách. Absolútna nerelatívna pravda sa stáva čoraz menej politicky korektná. Sú časti sveta, kde niektoré veci proste nemôžete povedať nahlas a otvorene. Ja preto aj neviem, či chcem, aby sa to nahrávalo, toto kázanie. Pravda totiž nemusí byť populárna. A veriť v absolútnu pravdu, tak to z vás delá fundamentalistických kresťanov. Pritom je len jedna pravda, ako vznikol svet. Prečo sme tu? Kto jediný nás môže zachrániť? A my vieme, že otázka pravdy bude v dobe konca hrať kľúčovú úlohu. A nebude vôbec ľahké rozlišiť, čo pravda je a čo nie je. My však máme ctiť Boha v duchu a v pravde. Úprimnosť je samozrejme tiež veľmi dôležitá a mnoho veriacich úprimne verí. Ale to neurobí z nepravdy pravdu. Nie jedno, čomu a komu veríme. Nie všetky náboženstva, nie každá teória môže byť pravdivá. To ani logicky nie je možné. Na internete sme doslova bombardovaní rôznymi teóriami o tom, ako máme žiť. O tom, čomu máme veriť. Kto sa v tom má vôbec vyznať? A ja vás týmto nechcem znechutiť, aby ste odmietali všetky informácie, alebo aby ste neverili vede, histórii, to vôbec nie. Pretože dopadnete ako niektorí moji kamaráti, ktorí sú konšpiranti. Ja vás chcem naviesť na to, aby ste si pravdu, ak je to možné, overili, ale hlavne na tú jedinú istotu, ktorú máme. Na istotu, ktorou je samozrejme Boh a jeho slovo. Žiadne prekvapenie, nič iného ste o tom určite nečakali. Jeho slová sú verné a pravdivé, hovorí Zjavenie. Každý sľub, každé zasľúbenie, každé slovo. Nie je to úžasná istota? Pravda a právo sú diela jeho rúk, žalmista píše. Všetky jeho skutky sú pravdivé. A ako Slovák si vás tu nedovolím poučať o vašom hrdinovi Janovi Husovi. Ten jeho výrok takisto dobre poznáte. On obetoval svoj život
pre pravdu. Hledej pravdu, slyš pravdu, uč se pravde, miluj pravdu, mluv pravdu, drž se pravdy, braň pravdu až do smrti, protože pravda tě co? Osvobodí. Ale sme my vôbec pripravení počuť pravdu? Pravda je nevždy pekná, nevždy sa dobre počúva. A niekedy to s nami má možno takto aj Pán Boh. My sme zvedaví, čo je vlastne pravda, ale ťažko sa nám to počúva, aké následky to má pre náš život. Možno si to nechceme ani pripustiť. Možno je pravda, že by som niečo mal radikálne zmeniť, napraviť, alebo naopak niečo začať. Ale prosiť Pána Boha, aby nám ukázal pravdu a potom to nejakým spôsobom ignorovať, to nie je rozumné. Možno si tým sami bránime k ďalšiemu rastu, kladieme si zbytočne limity, strop. V našej cirkvi sa častokrát používa termín brat, koľko rokov si v pravde? Je to možno trošku úsmevné, hlavne pre nás mladších, ale vzniklo to veľmi pravdepodobne preto, lebo si mnohí uvedomili, že dovtedy v pravde nežili. Že nepoznali konkrétne biblické pravdy, alebo nepoznali toho Pána Ježiša vlastne ani. Žili prakticky v klamstve. A bolo by úžasné, keby práve toto bola tá pravda, ktorú si tí ľudia s nami spájajú a s našimi zbormi. Že to je to miesto, kde som stretol pravdu. Nie takú, ktorá ostro kritizuje, ale takú, ktorá oslobodzuje. My v cirkvi niekedy, ako by sme si ani nevedeli, ako keby sme nevedeli, ako si počať s tou pravdou, čo si s ňou počať. Takže znovu, pravda je tu na to, aby nás oslobodila a nie ubíjala. Možno poznáte zaujímavý príbeh Šojčo Jokoja, ktorý bol seržantom japonskej armády počas druhej svetovej vojny na ostrove Guam vo Filipínskom mori. Tento ostrov bol oslobodený od japonskej okupácie v roku 1944. No a Šojčo, ten o tom nevedel až do roku 1972. Medzi tým žil v džungli, najprv s 2 ďalšími vojakmi, potom úplne sám. Živil sa orechmi, ovocím, ale aj slimákmi, žabami, potkanmi. Jedol, čo mohol. A do toho musel znášať tropické počasie a množstvo nepríjemných moskytov. 28 rokov žil vo falošnom vedomí, že je stále vojna. A vyhýbal sa civilizácii. Celý ten čas mohol byť doma v Japonsku so svojou rodinou. A namiesto toho sa bál o svoj život. Nevedel pravdu. Aj nám sa môže stať, že budeme žiť život alebo robiť veci, ktoré nemajú zmysel. Snad to nebude 28 rokov. Pravda nám môže zmeniť život. Nikto nemá rád ľudí, ktorí majú vždycky pravdu. A to ani nie je naša úloha, mať vždycky pravdu. Našou úlohou je nasmerovať ľudí k tomu, kto tou pravdou je, ak ho náhodou nepoznajú. Hlavne v tejto neistej dobe. Kristus je pravda. Všetko, čo kedy povedal, spravil, slúbil, je pravdivé a spoľahlivé. Sú pravdy, ktoré platia len pre mňa, alebo pre vás. Ale sú pravdy, ktoré platia pre každé Božie dieťa. A je úplne jedno, že to bolo povedané pred 2000 rokmi. Nemení sa to dobou ani okolnostiami. Ja neviem, či to úplne vieme pochopiť, že Ježiš bol stelesnením pravdy, pretože my sme takého človeka nikdy nestretli. Ježiš bol zosobnená pravda a ľudia nevedeli, ako sa s niečím takým vysporiadať. Na jednej strane ľudí úplne odzbrojoval.
Keď poslali sluhov, aby ho priviedli, tak na otázku, prečo ste ho nepriviedli, tak odpovedajú, ale tak nikto nikdy nehovoril. Alebo na druhej strane mal na ľudí taký vplyv, že sa ho chceli zbaviť a nevedeli vydržať v jeho blízkosti ani sekundu. Boh je vo svojej absolútnej pravde a spoľahlivosti, úplnosti, v ostrom protiklade k falošnosti, neúplnosti a ku klamstvu. Boh je pravdivý a jeho protiklad, Satan, je otcom lži. Všetko, čo Ježiš robil a robí, je v korešpondencii s jeho charakterom, pretože on je pravda samotná. A preto nehľadajme pravdu nikde inde, než u neho, pretože tam ju nenájdeme. Amen.